Svet Izak Sýrsky hovorí, boj sa Boha kvôli jeho láske a nie kvôli reputácii strohosti, ktorá mu bola pripísaná. Miluj ho, ako ho máš milovať, nie iba preto, čo ti dá v budúcnosti, ale tiež preto, čo si prijal. K tomu môže odplatiť za tento svet, ktorý pre nás stvoril. Akú splátku môžeme nájsť v našich dielach? Kto ho prinútil na začiatku priviesť nás k jestvovaniu? Kto prebudil naše telo pre život? A tiež, kto vložil poňatie poznania do prachu? O úžasné milosrdenstvo Boha. Aj krátke rozvímanie nad týmito myšlienkami svätého Izaka Sýrskeho vedie človeka k úžasu nad Božou láskou. A v tomto rozpoložení zreteľne vníma svoju neschopnosť ohraničiť túto lásku. Vníma jej veľkosť a nekonečnosť. Tento úžas prebudza v srdci bázeň. Nie je to strach, ktorý vychádza z obavy z Božej strohosti a prísnosti. Tento strach je vlastný tým, ktorí sú oslepení hriechom, ktorí vážne zväzujú natoľko, že to limituje ich poznanie Boha. Pravá bázeň sa rodí z poznania Božej lásky a milosrdenstva. Je užitočné často uvažovať nad myšlienkami, ktoré nám ponúkol svätý Izak Sýrsky. Je užitočné často kontemplovať tajomstvo kríža, v ktorom sa odhaľuje plnosť Božej lásky. Možno, že nám toto povzbudenie vyznieva ako ošúchaná náboženská fráza. Nie je to však len preto, že sme pohltení vecami tohto sveta natoľko, že si nenachádzame čas k stíšeniu, k modlitbe, k času, ktorý je nevyhnutný na preniknutie do tohto tajomstva Božej lásky. Odvážme sa nasledovať dobré rady učiteľov duchovného života a umožníme srdcu, aby bolo naplnené bázňou spoznania Božieho milosrdenstva. Nebojme sa, že to spôsobí zmenu v našom živote, pretože toto nasledovanie je sprevádzané ešte s väčšími Božími darmi.